Slovensko je krajinou, ktorého územie bolo vďaka svojej polohe vždy križovatkou obchodných ciest mnohých národov. Preto sa nemožno čudovať, že pobyt niektorých z nich na našom území výrazne ovplyvnil množstvo a charakter kultúrneho dedičstva na Slovensku. Možno si ani neuvedomujeme, aké kultúrne poklady sa z jednotlivých etáp našich dejín okolo nás skrývajú. V našom prípade sme sa rozhodli preskúmať, aký príbeh sa skrýva za na prvý pohľad nenápadnou lúkou na Považí. Pamiatka, ktorú sa dnes pokúsime oživiť, keľtské obetisko Uhliska, sa nachádza na území obce Udiča v časti Prosné, ktoré leží 10 km od Považskej Bystrice. My sme sa sem rozhodli dostať autobusom, keďže priamo v Prosnom je jeho zastávka a táto cesta nám z Považskej Bystrice trvala asi len 15 minút. Hneď oproti zastávke sú na malom námestičku k dispozícii tabule, z ktorých sa o Prosnom môžete dozvedieť veľa zaujímavostí, nielen zo súčasnosti, ako napríklad, že najstarší obyvateľ Prosného má až 103 rokov, ale aj veľa z histórie, či už novodobej alebo dávnej. Ako to, že územie Prosného bolo osídlené už v 2. storočí pred našim letopočtom. Takisto si ale môžete prečítať miestnu legendu, podľa ktorej je vrch, ktorý sa týči rovno nad Prosným, Nadavec, pomenovaný podľa toho, že raz sa v obci usídlili zbojníci, ktorí zdierali miestnych obyvateľov. Keď sa pán rozhodol poslať anielov, ktorí by ich vyhnali, privolali dosiaľ nevídanú búrku, ktorá zavalila jaskyňu, v ktorej zbojníci boli usídlení. Z kopca sa následne po tomto ešte veľmi dlho ozýval nárek a nadávky. Tým môžete pozorovať našu cestu na Uhliska, ktorá vedie naučným chodníkom, ktorý vás zasa obohatí o vedomosti miestnej fauny a flóry. Okolie obce Udiča je veľmi bohaté na archeologické pamiatky, keďže spolu s obcou Upohlav a Prosným patrili k najhustejšie osídleným územiam v okrese Považská Bystrica. Najdôležitejšou lokalitou je sídlisko v polohe Mikulské pole, ktoré sa nachádza rovno pod vrchom Klapy. Množstvo nálezov z tejto oblasti, najmä keramiky, potvrdzuje osídlenie od mladšej doby bronzovej až po koniec do staršej doby železnej. Sú však dôkazy o tom, že Udiča bola osídlená i v dobe laténskej, 400 rokov pred našim letopočtom, kedy prišli na toto územie Kelti. V katastri sa našli napríklad laténske grafitové črepy. Okrem toho sú Klapy ideálne miesto pre turistiku, keďže ponúkajú nádherný výhľad na všetky smery. Si stihneme povedať malú zaujímavosť o názve tohto majestátneho vrchu. Predpokladá sa, že hreben dostal názov podľa germánskeho slova klippen, čo znamená skala. Pre domácich je však oveľa známejší názov Cigánka, ku ktorému sa viaže jedna povesť. Údajne kedysi dávno sa v oblasti pohybovala jedna cigánka, ktorá dlho pozorovala roľníkov pracujúcich na poli, kým jej zavoňala ich kaša. Hrniec kašou ukradla a za tento hriech na mieste skamenela. Dokonca jedna zo skal na bradle vyzerá ako jediaca žena. Cesta na Uhliska nám trvala asi hodinu, avšak určite odporúčame sem ísť v inom ročnom období ako v januári. A takto už vyzerá samotná lúka, na ktorej sa nálezisko nachádza. Je veľká asi 250 x 150 metrov a jej povrch tvorí z časti lúka a z časti oranisko. Nálezisko objavil vďaka upozorneniu miestneho obyvateľstva v roku 1965 pán Peter Kondrčík, spolupracovník pána Štefana Melíša, kedy na poli spozorovali rozoranú tmavú vrstvu s lomkami keramiky a kalcinovanými kostiami. Pán Ondrčík odovzdal pánovi Melíšovi črepy a kalcinované kosti, ktoré zozbierali na lokalite, následne odovzdal pánovi Antonovi Petrovskému Šichmanovi, ktorý hneď rozpoznal, že sa jedná o ľudské kosti a keramiku z laténskeho obdobia. V nasledujúcich 2 rokoch pokračoval záchranný výskum. Ako uvádza archeológ Jozef Moravčík, priestor s nálezmi nebol veľký, asi len 10x11 metrov, ale o to viac pamiatok sa na tejto ploche podarilo zachrániť.
Priamo v ranisku sa našlo veľké množstvo slomkov z nádob, ale aj drobné predmety z bronzu, železa a takisto aj malá zlatá minca typu Athena Alkis. Nasledujúci prieskum ukázal, že v období 2. storočia pred našim letopočtom tu bolo obetisko ľudu púchovskej kultúry, kde sa uskutočňovalo obetovanie výrobkov, zvierat a aj ľudí vtedajším pohanským božstvám. Zaujímavosťou bol objav na okraji náleziska, kde sa zistila hlboká jama ľadvinovitého tvaru, vyplnená čiernou masnou zeminou a drobnými nálezmi, do ktorej sa odlievala krv obetovaných zvierat a zrejme aj ľudských obetí. Spálené kostrové zvyšky sa pri analýze v Archeologickom ústave v Prahe podarilo identifikovať ako pozostatky 3 až 5 dospelých mužských jedincov vo veku okolo 40 rokov. Tieto obrady priniesli na naše územie Kelti, ktorí spolu s domácim ľudom lužickej kultúry prispeli k sformovaniu sa púchovskej kultúry. Verili totiž, že vôľu nesmrteľných bohov si možno nakloniť iba tak, ak sa za život jedného človeka obetuje život iného človeka. Preto sa často na týchto krvavých rituáloch uprednostňovali jedinci, ktorí boli odlišní, či už telesne alebo duševne. Analýza odhalila zvláštny fakt, že medzi nájdenými zlomkami kostí sa vôbec nenachádzali časti tvárových kostí, stavce, články prstov a hlavice klbodlhých kostí, ktoré typicky nachádzame na pohrebiskách. Až na jeden úlomok kostí z rebra pozostáva nájdený materiál z lídkových kostí a kostí z končatín. Zdá sa tiež, že podobne ako ostatné obetné dary, zvieratá, keramika a iné predmety, aj ľudské obete boli ukladané na obetnú hranicu iba neúplne. Uplatňoval sa teda istý výber časti tela. Uvedené nálezy potvrdzujú, že v prosnom sa ľudské obete nespalovali celé, ale iba časti z nich sa po predchádzajúcom rozštvrtení dostali na obetnú hranicu. Podľa odborníkov vzhľadom na chýbajúce zvyšky nie je vylúčený ani rituálny kanibalizmus, ktorý sa spomína vo viacerých historických prameňoch. Sme veľmi radi, že sme vďaka tejto súťaži toto miesto navštívili a napriek tomu, že je známe asi len domácim obyvateľom, jeho hodnota na Slovensku je výnimočná.